fyzika, náš kúzelník. Veľmi ma teší, že návrh našej Európskej ľudovej strany a osobitne nášho predsedu v Európskom parlamente, pána Manfreda Webera, sa nakoniec úspešne podarilo presadiť. A je to návrh, podľa ktorého mladí ľudia od 18 rokov môžu cestovať 3 týždne po Európskej únii zadarmo. Každý, kto dovrší 18 rokov a je občanom Európskej únie, tak má nárok na cestovný lístok Interrail zadarmo po dobu 3 týždňov. Slúži to pre všetkým k tomu, aby mladí viac cestovali, aby viac spoznávali nové krajiny, novú kultúru, aby spoznávali nové krajiny a nadviazali nové priateľstva. Myslím si, že to je najlepší spôsob, ako bojovať proti akémukoľvek nacionalizmu, populizmu. Najlepší spôsob je poznať v skutočnosti, ako to naozaj funguje. A ja som si istý, že veľa mladých bude mať o túto novú službu záujem a že bude úspešná. A predovšetkým, že aj veľa občanov Slovenskej republiky ju bude môcť využiť.